Vladyka Peter Rusnák sa dožil významného jubilea 75 rokov a pri tejto príležitosti mu majster Michal Gavula vytvoril medailu. Viac si o nej i o medailerskom klube povieme v prvom bloku dnešnej relácie. Uprostred relácie sa spolu pozrieme na eucharistickú výstavu, ktorú pripravila televízia Lux. No a na záver v treťom bloku vás pozveme na Pro-Life pochod Bratislava za život. Milí televízni diváci, vitajte pri sledovaní relácie Doma je doma na tému Umenie a život. Ak sa do dnešnej relácie chcete zapojiť aj vy, môžete tak urobiť na kontaktoch, ktoré vidíte na vašich televíznych obrazovkách. Napíšte nám, čím je umenie pre vás. No ako som vám slúbila, v prvej časti dnešnej relácie budeme hovoriť o medailách a hlavne teda o tej jednej najnovšej a o medailerskom klube s mojimi hostiami, ktorými sú majster Michal Gavula. Vítajte u nás v štúdiu. Dobrý večer. A pán Peter Kočvara z medailerského klubu. Vítajte aj vy u nás v štúdiu. Ďakujeme za pozvanie. Čo vás viedlo k tomu, že ste teda vytvorili túto medailu? No, tak začalo to ešte v roku 2008, kedy som zažil takú fascinujúcu vec, kde bola vysviacka nášho biskupa v Prešove. Bolo to na štadióne, bol plný proste veriacich a prebiehala tam vysviacka nášho biskupa a to ma tak fascinovalo proste, že som mal potrebu proste ho, lebo cítil som, že to je svätý človek proste, takže ma fascinovalo tak, že som proste sa rozhodol, že stvarím jeho portrét. Samozrejme potom postupne, keď som realizoval ten portrét ako v modelovaní, tak v tom následne on si dal urobiť svoj biskupský erb, na ktorom mal proste, to sú tie, tá symbolika, heraldika proste aj na jednom, teda s nápisom Maranatha, to je vlastne aramejský názov, teda Páne príď. Proste to je také jeho kredo, proste, ktoré si on zvolil do svojho erbu a proste ten erb som použil na druhú stranu, na revers v podstate. Takže, no samozrejme, keď proste, to som urobil doma, proste to tak ležalo proste a zrazu proste nejak vošli do mňa nejaké síly, ktoré proste som zistil, že vlastne, že 75 rokov bude mať za chvíľočku. Takže prišiel som na farský úrad, proste oslovil som kancelára, pána otca Petra Sabola, protosinkla Skibu a proste sme to ukúli tak, že proste, že im sa to veľmi páčilo proste a chceli sme ho prekvapiť, toho pána biskupa. No. Takže, ale samozrejme človek trpol, že jak to on príjme, pretože on je veľmi skromný, to je svätý človek v podstate. Takže tá aura jeho proste ma tak ako nadchla, že som v podstate chcel som sa teda toho problému zmocniť. No. A mal už možnosť vidieť túto medailu, lebo narodeniny už oslávil? No, tak ja som sa to dozvedel až dnes, že dostal túto medailu a že bol proste veľmi spokojný. Takže dostal to aj jeho brat, ktorý sa veľmi tešil vraj, proste, že bol nadšený z toho, takže mňa to veľmi teší, proste, že aspoň niekomu sa to páči. No, tak to hovorím, otec biskup Rusnák je veľmi skromný proste a ako charizmatický človek, proste neviem, či tak určite sa poteší z tej realizácie tej medaile. No. Ja, čo som informovaný, tak 6.9. mal narodeniny a dovtedy eparchia držala túto skutočnosť o tejto medaily v tajnosti. Aj keď my sme začali to hlasovanie o medailu roka, ktorému sa asi dostaneme za chvíľočku ešte, už o týždeň skôr. A dokonca dá sa povedať, že my sme toto hlasovanie odložili pôvodne z júna až po lete, kvôli týmto narodeninám, aby sa to neprezradilo. A čo som počul od pána kancelária, tak otec biskup bol veľmi prekvapený, že o tom vôbec nevedel a prijal to veľmi skromne. Aká je funkcia medailerského klubu? Vidím, že máte pri sebe zalaminovaný obraz tejto medaily, o ktorej sme už hovorili. Áno, medailerský klub je občianske združenie, ktoré v podstate my sme milovníkmi medaily, lebo toto médium je úžasné, je to trváce a dokáže
si pripomínať pamätnou formou či už osobnosti, alebo udalosti, inštitúcie, alebo aj voľná tvorba, keď nejaký umelec má pretlak umeleckej potrebe, myšlienku, svoj pohľad na svet dať do kovu. A preto sme sa rozhodli založiť toto občianske združenie pred 3 rokmi, v roku 2022. A hlavnou úlohou, cieľom je propagovať slovenské medailierstvo, udržiavať tradície, ktoré sú, dá sa povedať, cirka 500 ročné. Ťažko povedať presný dátum na Slovensku, ťažko povedať presný dátum, pretože vtedy minca a medaila sa ešte tak moc nerozlišovala. Nebudem zachádzať do detailov, ale vtedy sa na našom území používalo pre tú medailu taký výraz, že šau mince. Mince ako minca a šau je na pozeranie. Čiže nebolo to platidlo a dodneska sa to odlišuje od tej mince, ktorá má nominál, ktorá má nápis euro alebo nejakú inú menu a názov štátu. A tým platíme v obchodoch a touto medailou nemôžeme platiť v obchodoch. Aj keď sa to podobá to formou, ale je to väčšie. Ako vôbec vzniká medaila? Tak proste musí človeka kopnúť múza, proste nejak osvietiť potreba, vzniká potreba proste realizovať. Proste. Tak ja osobne to modelujem takým spôsobom, že ja to vlastne škrapkám, ako sekám s klincom ako kameň. Toto všetko, čo vidíte, to je vysekané s klincom. Proste. Obyčajný klinec, ktorý sú, samozrejme, autori to realizujú tak, že to modelujú úžasnými špachtličkami a tak ďalej. A tým, že ja som kamenosochár od umeleckej priemyslovky, som sa musel naučiť špicovať tú rovnú plochu a už keď sa naučíte špicovať rovnú plochu, tak ju urobíte aj oblu a tak ďalej. Takže vlastne toto všetko, čo vidíte, to je proste urobené klincom. Proste zabitým proste do tohto. Samozrejme, že to je v tomto priemere asi 20 cm. Proste to sa potom redukuje pantografom a proste z toho sa potom tá medaile proste realizuje. Robí sa to, neviem, tombak ako základná ráznica. 7-krát sa to, tuším, zmenšuje. Tieto technologické veci to ani Kremnica nechce prezradiť proste, akým spôsobom to ako realizuje. Keď hovoríte, že sa to 7-krát zmenšuje, aká je tá pôvodná veľkosť, ktorú vy vlastne sekáte? Zhruba. Ja osobne robím na priemere 19 cm, je aj na 17, a sú rozlišné, ale proste do 24 cm je proste ten maximálny rozmer. To je dané tým, že proste aj Národná banka, keď realizuje mince, tak tam sú určité parametre technologické, ktoré musí spĺňať proste autor pre tú realizáciu. A vy to robíte do toho materiálu, ktorý sa potom používa aj na razbu tej medaile? Nie, ja to robím do sadry. Ja to proste... raz v živote som modeloval s takou čiernou, proste, no ja to volám blato, proste, to plastilina mi nesedí. Ja to sedím na severnej strane v ateliérii a proste slnečko mi tam proste rozptýlené svieti a ja proste, to je tak, ako keď vidíte na servitke, ktorá je proste reliefne, proste tam je určitý nejaký taký relief, proste, tak toto mi stačí na to, aby som proste obsiahol, či to je hĺbka, či to je výška a tak ďalej, takže potom z toho vzniká ten tvar, tá modelovaná figura, alebo architektúra, alebo čo proste to hovorím. Takže hovorím, toto je moja proste, môj spôsob, neviem, či to niekto ešte robí. A všetko robím klincom. Keď vytvoríte teda to, ako má tá medaila vyzerať do sadry, tak potom sa to teda odovzdáva mincovni v Kremnici? Dobre som to pochopila? Áno, áno. Tak keď vyhráte napríklad súťaž na pamätnú mincu, tak si to bere banka si to realizuje, ale keď treba nevyhráte a proste máte iba druhú cenu alebo akú proste a sa to páči tejto Kremnici, tak ona si na svoje náklady vyrazí. Toto sú napríklad mince, ktoré, teda medaile, ktoré proste nie sú ako minca, ale sú ako toto. Nech sa páči. Ďakujem, ja to ukážem našim televíznym divákom, aby vedeli bližšie, že čo myslíme. No, tak teraz som tam ja, ale možno tam bude o chvíľku aj tá minca. Áno. A toto je aký materiál potom? Toto je pozlatené striebro. A
to sú zberateľské mince, k tomu sa ľudia vedia nejako dostať? Toto nie je zberateľská minca, zberateľská minca je toto, ale toto je pamätná tabula, proste vydaná k určitému proste udalosti, proste narodeniu, korunovácie, alebo rozličné témy. Proste. Toto je napríklad, to bola, čo ste videla, čo ste mala v ruke, tak to je vlastne korunovácia Rudolfa. A teraz mám teda tú zberateľskú a to je... Čo máte? Zberateľskú mincu, pravdepodobne korunovácia Márie Terézie. Toto nie je minca, toto je tiež medaila. Toto je tiež medaila. To je strieborná minca pozlatená. To je z čistého striebra pozlatená. Korunovácia Márie Terézie 2016 Slovensko. To znamená, že to bolo nejaké výročie, pri ktorom ste to vytvorili. Áno, presne tak. Keďže to nevyhralo, vyhrala iná minca, ale aj Kremnica sa rozhodla, že bude realizovať svoje, nie ako mincu, ale ako medailu. Preto sa tam musí aj riešiť štátny znak sa nesmie proste podobať v tej medaili, aby nedošlo ku zámene. Proste. Takže tam sa urobí tá lípka do kríža proste s listkami. Proste. No, takže tak. Spomínali ste, že medailerský klub, jeho úloha je hlavne zachovať, teda to, čo sa na Slovensku vyrába. Máte aj nejaké miesta, možno kde vystavujete medaily, alebo keby sa ľudia chceli na ne pozrieť? Okrem toho aj podporujeme vznik medailí. Výstavy sa snažíme realizovať, napríklad aj tu sa dá povedať, že je malá výstava. A momentálne sme boli v Prahe, tam bol taký veľký zberateľský veľtrh, najväčší v strednej a východnej Európe a tam sme boli predstaviť práve tie medaily, ktoré momentálne súťažia v ankete Medaila roka. Takže to sme ukázali českému publiku, takže takto aj vo svete propagujeme. A dnes som sa dozvedel, že v Mníchove v polovici októbra tam je Svetový medailerský kongres a výstava umeleckých medailí, že tam nám povolili urobiť tiež výstavku. Takže budeme propagovať aj slovenské, aj v zahraničí teda. Keď už sme sa dostali teda k tej súťaži Medaila roka, čo to je, ako sa dá zapojiť, kto všetko v nej súťaží? No, súťažia v nej slovenské medaily. Čiže je to slovenská súťaž. Musí tam byť buď slovenský autor, slovenská téma, alebo vyrobené na Slovensku. Čiže vyrobené na Slovensku to sú mincoňa, najmä mincoňa Kremnice, alebo môžu byť ešte súkromné razobne, menšie. A máme tam spolu celkovo 21 medailí a plakiet. Plakety to sú väčšinou iné ako okrúhleho tvaru. To vám tiež môžem ukázať. A okrem tejto, ktorá zaujíma divákov najviac, ktorú prišiel prezentovať majster Gavola k 75. výročiu narodenia vladyku otca biskupa Rusnáka, tak máme ešte jednu tému, ktorá by mohla, biblickú tému, dá sa povedať, Adam Eva, Rajská záhrada, ktorá by mohla zaujímať divákov TV Lux. Tá bola ale vyrobená slovenským medailérom Miroslavom Hrícom, ale vyrazená bola v litovskej mincovni dokonca. Čiže kupujú ľudia z celého sveta. Je to zo striebra. Vy ste poslali aj nejaké fotografie, tak poprosím režiu, aby nám ich pustila a môžete nám povedať trošku viac aj o tom, čo uvidíme na obrazovkách. Tak, ako som spomínal, už sme mali 3 ročníky tejto súťaže Medaile roka, ocenenia, a toto bola prvá medaila, ktorá vyhrala tzv. 0. ročník, ktorý sme tak pilotne skúšali, a je to medaila venovaná Pribinovi. A je to je to od Zobeka z Kremnice. Toto je medaila, už to prebehlo, ktorú vytvoril akademický sochár Marián Polonský, ktorý je známy, myslím, že aj divákom TV Luxov, mal tu jeden medail, on taký dlhší, asi pol alebo hodinový. Odporúčam si ho pozrieť v archíve, ak niekto môžem robiť reklamu na TV Lux. A táto medaila tiež súťažila v 0. ročníku, skončila na 2. mieste. Ako vidíte, je to venované 20. výročiu ordináriatu ozbrojených síl a ozbrojených zborov Slovenskej republiky. Krstným otcom tejto medaily je monsignor Rábek. A ako vidíte, neviem, už to odišlo, je tam hlavným, okrem na averznej strane vidíte všetky tieto emblémy tých ozbrojených zložiek, horská služba, polícia, ministerstvo vnútra a podobne a tak ďalej. Ale veľmi zaujímavá z toho umeleckého pohľadu je tá reverzná strana, kde okrem Ježiša, ktorý je v tom svojom záveji, teraz nie je vidieť úplne, ale on je to krásne perličové urobené, to je detailná práca. Je tam aj svätý otec Jan Pavol II, ktorý bol pri poklepávaní základného kameňa
katedrály svätého Šebastiána na Peknej ceste, čo je katedrála ordinariátu, a ešte je tam svätý Šebastián na pravej strane. Patron. Vlastne. Patron, áno, po ktorom je pomenovaná. Toto je medaila z 2. ročníka, alebo respektíve z 2. roka, medaily roka. Je to medaila od Milana Kožucha, kremnického medailéra. A je to tzv. Včelárska medaila. Je to stredná odborná škola z Banskej Bystrice. Tá sa veľmi páčila divákom. Asi majú blízko k tej včelárskej tradícii slovenskej. Je tam starý otec, ktorý odozdáva túto tradíciu svojmu vnukovi. A Banská Bystrica. Toto bol tiež v minulom ročníku od nedávno zosnulého akademického suchára Alexandra Viku, ktorý stvárnil svojho... mal veľmi rád Jana Chryzostoma a kardinála Korca. A táto medaila sa tiež zúčastnila na svetovej výstave FIDEM v Paríži, ktorá bude tentokrát zase v tom Mníchove. Toto je medaila, ktorú sme vydali v medailerskom klube. Je to reedícia medailí z roku 1933 od jedného zo zakladateľov slovenského suchárstva, Jana Koniareka, a znázorňuje knieža Pribinu. A bola vydaná pôvodne k Pribinovým slávnostiam v roku 1933, čo je veľmi významný míľnik v slovenskej histórii. A vtedy bola vydaná táto medaila, respektíve aj tie Pribinové slávnosti sa konali k 900. výročiu prvého kostola na našom území v Nitre. Toto je tiež medaila z predchádzajúcich ročníkov. Je to síce od českého medailéra Karla Zemana a je tam arcibiskup primas český Jan Graubner znázornený. A túto medailu iba krátko poviem, to je matka Teresa od tu prítomného akademického suchára majstra Gavulu, neviem, on by k nej mal niečo povedať, myslím. No to už bolo povedané, či... Tá vyhrala minulý rok? Nie, tá nevyhrala, nie. Ale bola minulý rok teda... Bola, áno, účastná proste, obstala. Obstála veľmi dobre. No, silná konkurencia, veľa medailí. A toto sú všetky, ktoré sa ročníka 2024 Toto sú všetky zúčastnili? medaily, ktoré môžu tento rok vyberať ešte do 15.9. všetci, ktorí na internete pomocou online formulára, nielen teda túto, ktorú sme dneska prišli prezentovať, k tomu 75. výročiu narodenia otca biskupa, ale sú tam aj rôzne iné. Napríklad táto, tu by som vyzdvihol, tá je od tiež akademického suchára Mariana Polonského, ktorú vytvoril k 100. výročiu domova speváckeho zboru slovenských učiteľov, čo je významné spevácké teleso. Toto je napríklad medaila Liata, táto nie je razená a vytvoril ju akademický maliar Daniel Burnovský. Diváci to meno určite veľmi dobre poznajú. Jeho otec bol významný slovenský maliar a grafik Albin Brunovský. Je to trochu vidno aj na tej jeho, akoby toho rukopise, že trošku preberal toho otca. Ja teda mám veľmi rada Albina Brunovského, takže som to tam hneď spoznala. Táto medaila tiež súťaží o priazeň divákov, respektíve milovníkov medaile, ale prakticky kohokoľvek, lebo tých tém rôznych je tam veľa. Toto je venovaná velikánovi slovenského maliarstva Martinovi Benkovi, ktorá vyšla z ateliéru Mincovne Kremnica od Branislava Ronaja. A toto je už nami spomínaná medaila. Nemáme už veľa času do konca tohto bloku, tak skúsme len povedať, že ak sa chcú teda diváci zúčastniť hlasovania o medailu roka, ako tak môžu urobiť? Môžu tak urobiť veľmi jednoducho. Treba nájsť ten formulár hlasovací. Najjednoduchšie je také, keď si vo vyhľadávači zadajú medaila roka 2024, alebo pôjdu na našu web stránku medailerskýklub.art. To je ako prípon na miesto SK, je tam art ako umenie. Áno. Prípadne, neviem, či na sociálnych sieťach televízie Lux nájdu. Na sociálnych sieťach televízie Lux určite nájdu túto reláciu a tam potom nájdu aj spôsob, ako sa dá teda zúčastniť tejto. Budeme veľmi radi, keď budú hlasovať čiže za tie medaile, ktoré sme tu prezentovali, ale môžu si vybrať iné. Nemusia hlasovať len za jednu, môžu si vybrať aj viacero. My by sme sa samozrejme veľmi tešili, keďže otca biskupa Rusnáka máme všetci veľmi radi, keby táto medaila vyhrala, ale uvidíme teda, že ktorá bude mať najväčšiu priazeň. Vy ste ešte spomínali takú zaujímavú vec, že reverzná strana. Čo to znamená? Avers a revers. No,
takto používa sa to v tomto minc na minci, ktorá má nominálnu hodnotu. Proste avers je vždycky ten štátny znak, a proste ako s nápisom Slovensko, alebo kde a to je ako hlavná strana a predná strana avers. A revers je druhá strana, proste, ktorá tiež môže byť pojednaná proste portrétom, alebo tak, keď sa robí súťaž, tak sa robí takto, že na jednej strane je povinné byť, na averze je povinná byť štátny znak a na druhej strane portrét. Oni aj si údajú, proste Národná banka má určité podmienky, proste ako potreby, aby človek, takže vlastne ona vás určí, že ako do takýchto ako mantinelov, že vlastne moc sa ani nemôžete hýbať proste v rámci tejto témy proste. Samozrejme, potom vás určia aj ešte tieto ranty, okraje a tak ďalej. Tam proste, keď prekročíte určitú túto toleranciu, tak proste ste mimo hry. Viete, že tam sú tie špeciálne požiadavky a špeciálne proste parametre, ktoré musia spĺňať pri razení tejto mince. Posledná otázka tohto bloku. Neviem, či sa to dá povedať. Možno je to ako povedať, že ktoré dieťa má človek najradšej, ale ktorá z vašich mincí je vaša najobľúbenejšia? Úplne ja mám v tom myšmáš. Ja proste som ako načrel do nejakej tejto proste momentálny proste výber som to priniesol a ostatné som nechal doma, lebo už sa mi to do ruksáku nezmestilo. Ale teda máte srdcový vzťah ku každej jednej nejakým Určite, spôsobom. jasné. Tak som ju robil proste, to je také, jak moje dieťa. Každú robím proste s plným nasadením a proste to tak, viete, taká myšlienka od majstra Fra Angelika. Proste ten tvrdil, alebo hovoril, že kto chce s Kristom, teda kto chce Krista malovať, musí s Kristom žiť. Takže v takomto duchu proste sa ja pohybujem proste v súvislosti s týmito témami. Takže. A s takouto krásnou myšlienkou aj ukončíme tento blok. Ďakujem vám veľmi pekne, páni, za to, že ste prijali pozvanie a teda držíme palce medaile s vladykom Petrom Rusnákom. Ďakujem pekne. Pozývame hlasovať ešte do 15.9.